Hello, Anioki. Čaute, čaute, tak zdravím vás pri ďalšom videu. Dneska tu máme Anioki, najnovší model 2005, 60V systém a je tam 70 Ah batéria. Prišlo to už dokopy na jednej palete, už to neboli dve separátne zasielky ako v minulosti, takže sa polepšili a ideme si najskôr pozrieť predné koleso. Takže vidíme tu, hore sú nejaké tools, máme tu fajnový parádny back, takýto neonový a vnútri máme Anioki vestu cesársku. A ďalej tu máme, to bude charger na baterku. Je to 67,2 V 8 amperový charger. Ďalej tu máme ďalšiu. Toto je trošku väčšia krabica. Čo bude tu? Kľúč, imbusy, sada imbusov, to nebolo v predchádzajúcom modeli. Klasické pedále, držiak na svetlo, samotné svetlo, to je v tomto modeli väčšie. Tam nastal upgrade, takéto parádne svetlo predné. No a dokonca smerovky tu máme. To takisto je upgrade, to nebolo v minulom modeli 52V. A potom nejaké túly. A samozrejme manuál. No a Číňania nám pribalili aj 3S pasky v čiernom prevedení. No. Poďme sa pozrieť na samotné koleso. Samotné koleso vyzerá asi takto nejako. Tu je ešte blatník na vrchu. A koleso je podobné veľkosť ako z minuloročného modela, respektíve z modela 52V, s tým, že sú tu tieto 300 mm disky 2, aj z jednej, aj z druhej strany. Takže je to masívne a výplet samotného kolesa je o mnoho hustší v porovnaní s prvým s 52V systémom. Čiže takto vyzerá predné koleso. To si dáme tuto na kraj. No. A poďme sa pozrieť na samotný bike. Ešte dve veci boli v krabici, zámok a spätné zrkadlá. No, samotný bike, krabica v celkom dobrom stave. Tuto z vrchu je mierna preliačnina, tak uvidíme, že či to niečo spravilo aj vo vnútri v krabici so samotným bajkom, ale dúfam, že nie. No a nie, nič není, je tam ochranný molitán, takže to je v pohode. No, pozrime sa. Tak tu máme zabalený samotný bike.
Takže je to veľmi podobné ako aj v 50V modeli. Kvalitne zabezpečený. A toto myslím, že nebolo. Máme tu platničku, pravdepodobne z hliníku a tá bola na vrchu vidle, tuto, aby tam nenastalo žiadne poškodenie. Takže mierny upgrade v balení. No a je tu 70 Ah baterka. Sú to fajnové SK-pasky, hrubé. Dám ho pre za chvíľu. Hej. Takže takto to vyzerá zabalené. Pomaly ja to rozbalím a odpracujem tento bordel, krabicu a všetky tie veci, ktoré sú vnútri. Pozrieme sa na samotný bike. Takže krabicu sme odpratali. Ostali nám už len zo pár ochranných molitánov na rajdoch a na prednej vidlici. V tomto celom mi pomáhal aj môj kamoš. Spolu sme vlastne bike otočili a ideme sa pozrieť na predné koleso, kde vo vidlici je osadená oska železná, ktorú treba vymontovať a potom sa tam pekne nasadí predné koleso. Pri prednom kolese si treba dať pozor hlavne na to, aby bol dobre správne vedený kábel od motora, ktorý treba vyviesť spodnou časťou na vidle. Je tam taký výrez a potom sa pokračuje ďalej do malej objímky, kde ho treba uchytiť a prišrobovať veľmi malým šrobom, takže tam si treba dať pozor, aby bol šrob rovno a aby sa náhodou nestrhol závit. Potom ako sme osadili predné koleso, dotiahli sme osky, no a otočili sme bike na obidve kolesa a povenovali sme sa prednému kolesu samotnému, teda brzdám. Sú tam dva kotúče obrovské, takže osadili sme obidva kalipre a musím pochváliť, že v každom kalipri bola podložka, kde boli vlastne brzdy stiahnuté SK-paskou na rajdoch, takže to držalo všetko pekne. Takže bolo veľmi jednoduché to osadiť na brzdový kotúč. Potom sme osadili predné svetlo, a dotiahli rajdy a bike bol ready. Tak bike už je postavený, poskladaný. Sú tam vlastne väčšinou pôvodné časti, veci, ktoré boli aj na 50V systéme. Takže takto tlmiče sú tie isté vzadu. Je tu obrovský displej veľký. No a čo by som ešte povedal, sú tu iné motory, úplne sú tu hub motory, 60V systém, magnety, nie sú tu žiadne prevody, ako boli motory s prevodmi na 50V systéme. Ďalej tu máme obrovské kotúče, 300 mm vpredu sú zdvojené, z každej strany je jeden 300 mm kotúč, kde je vlastne upgradeli uchytenie. Není úplne na kraji klasické bicyklové uchytenie, ale je posunuté zhruba o 5-6 cm smerom do stredu kotúča, takže nemalo by to rezonovať a vibrovať pri určitej rýchlosti. Ďalej tu máme baterku. Táto baterka je, čakajte, skúsim ju vybrať. Je 60V, 70 Ah. Hej, je to, čo sa týka rozmerov, je to taká istá baterka ako bola na pôvodnom, teda na 50V systéme. S tým, že tu je akurát jedno tlačidlo, kill switch, ktorým sa dá vypnúť a zapnúť na tvrdo. Takže skúsime ju tam dať. Takže tu je baterka, čo som spomínal, dali sme ju tam donútra a skúsime ho naštartovať. Zapneme tlačítko. Počuli sme pipnúť ovládače. Ovládače sa tu nachádzajú v tejto verzii 35 A 2
2x35 A, každé koleso má vlastne jeden ovládač. No a skúsime ho zapnúť teraz cez ovládač. Hello, Anioki. Takže sa s tebou bude aj rozprávať. Dobre, takže bike je zapnutý. Je tu nový displej, ktorý je fakt pekne čitateľný, veľký. Má to aj kameru zabudovanú z prednej strany displeja, kde vie robiť nejaké záznamy do nejakej slučky. Takže uvidíme, ako to bude fungovať všetko. Sme ho vypli. No a brzdy takisto sú upgradenuté, je tu špeciálny systém, kde brzdia jednou brzdou, predná brzda brzdí naraz súčasne aj predné, aj zadná a potom separátne napravo je iba zadná brzda. Čiže keď sa stlačí ľavá pačka, tak brzdia, dá sa povedať, všetky tri kalipre, všetky tri brzdy, ktoré sa tu nachádzajú. Predný dvojkotúč a zadná. Zadná je takisto 300 mm obrovská brzda, a takisto ako sú vpredu. To je takisto upgrade od modelu 52V s 52V systémom minuloročného modelu. Inak tie komponenty sú tu, dá sa povedať, rovnaké. Teda rozdiel hlavný sú tie motory a kotúče a brzdový systém. Takže uvidíme, ako bude tento bike. A ešte som zabudol na jednu vec, a to sú smerovky. Vidíte, tuto môžete vidieť, vpredu pribudli smerovky a vzadu sú klasicky v svetle, ale vpredu sú tu dodatočné smerovky plus toto svetlo, ktoré je väčšie. Na minuloročnom modeli nebolo také veľké svetlo, bol menšie. Takže toto sú také základné rozdiely. No a samozrejme ten najväčší rozdiel je, keď v samotnej jazde, keď sa na tom bajku pôjde, bude úplne tichučký a má by byť teda výkonnejší. Samotný bike disponuje 2200W motormi vpredu aj vzadu, kde vlastne nominál dokopy je 4400W a peak dosahuje až 5600W, obidva tieto motory. Range uvádza výrobca 320 km, čo je teda masakrálne číslo, ale v reále to bude samozrejme menšie, lebo to je robené pri ideálnych podmienkach s bohviakou váhou jazdca, takže uvidíme, range otestujeme. Baterka, ako som spomínal, je tam 60V systém, 70 Ah baterka. Tá batéria je vložená v 4 mm hliníkovom obale, v tom case. No a články sú to semi-solid články tejto batérie. Sú to také podlhovasté, ploské články. Ovládače sú tam 2x35 A. Maximálny tork, čiže maximálny krútiaci moment je 250 Nm udávaný výrobcom, čo je obrovské číslo. Uvidíme, čo to bude robiť na ceste. No a samotné rozmery bicykla, dĺžka je 186,5 cm, riadidlá sú dlhé 68 cm, maximálne zaťaženie udáva výrobca 227 kg a kolesá sú 20x4. Takisto 20 palcové, takisto ako boli aj na predošlom modeli.